Má 26 rokov. Pred niekoľkými rokmi dobrovoľne opustil domov, aby bojoval za slobodu svojej krajiny. Prešiel výcvikom britských špeciálnych síl. Skočil s padákom do obsadeného územia. Prežil gestapo. Prežil koncentračný tábor Dachau. A teraz ho súdia za vlastizradu. Volal sa William Gerig. Bol Slovák. Mal 26 rokov, keď ho popravili. Ale skôr, než vám poviem, čo urobil, musím vám povedať, čo urobili oni jemu. Pretože história nie je černo-biela. A práve preto vás toto bude prenasledovať ešte dlho potom, čo toto video skončí. William Gerig sa narodil 28. decembra 1920 v slovenskom Mederi, v dnešnom Palárikove, na juhu Slovenska. Vyrastal v jednoduchej rodine. Mal 4 súrodencov, vychodil ľudovú a mešťanskú školu a vyučil sa za obchodného pomocníka. Nič mimoriadne, chlapec z malého mesta. Ale keď v roku 1939 Nemecko roztrhalo Československo na kusy, William Gerig sa rozhodol. Neostal doma, neprispôsobil sa, neutiekol od problémov. Utiekol k ním. Do Slovenska odišiel do zahraničia s jediným cieľom – bojovať. Pridáva sa k československým jednotkám vo Francúzsku. Po páde Francúzska v roku 1940 sa evakuuje do Británie, kde vstupuje do špeciálnych jednotiek SOE. Medzi rokmi 1940 a 1942 absolvuje sabotážny parašutistický a radiotelegrafistický kurz. Stáva sa jedným z najlepších telegrafistov. Prijal 54 depeší z obsadeného územia, sám odosal okolo 20. Bol dobrý vojak, možno jeden z najlepších. Kolegovia ho mali radi. Bol tichý, svedomitý, spoľahlivý. Jeden zo zdrojov spomínal, že trpel komplexom do svojej malej postavy, keďže mal iba 150 cm, no pri výcviku to nebolo nikdy znať. Na jar 42 bol vybraný pre špeciálnu misiu, operáciu Zing. Operácia Zing bola výsadková misia s jasným cieľom. Trojčlenná skupina mala zoskočiť na Morave, nadväzať rádiové spojenie s londýnskym exilovým velením a budovať spravodajskú sieť v oblasti Buchlovských lesov a Uhorského hraničia. Veliteľom tejto skupiny bol nadporučík Oldřich Pechal. Druhým členom bol rodmajster Arnošt Mikš a tretím telegrafista William Gerig. V noci z 27. na 28. marca 1942 vzlietlo lietadlo Halifax z britskej základne. Na palube bola aj skupina Outdistance, v ktorej sedel muž menom Karel Čurda. Zapamätajte si toto meno, vrátime sa k nemu. Navigátor sa pomýlil. Namiesto Moravy plyna zoskočila pri Beloch na Slovensku, stovky kilometrov od plánovaného miesta. Pri Geriga to bol prvý úder osudu, a nie posledný. Skupina sa rozdelila a postupne prebrodila cez hranice do protektorátu. Veliteľ Pechal pri prechode narazil na dvoch nemeckých colníkov. Zastrelili, ale v zmatku pri jednom z nich zabudol svoju falošnú občiansku legitimáciu, ktorú mu predtým skonfiškovali. Gestapo ju našlo. Pechal sa stal mužom, za ktorým sa spustilo pátranie. Gerig a Mikš medzi tým prišli do Buchlovíc na záchytnú adresu. Chceli odvysielať prvú správu do Londýna. Radiová stanica bola poškodená. Nefungovala. Ďalší úder. Bez spojenia s Londýnom bola misia odsudená na zánik. Veliteľ Pechal rozhodol. Gerig a Mikš odídu do Prahy, pokúsia sa tam nadväzať kontakt s domácim odbojom a nájsť spôsob, ako znovu nadväzať spojenie. William Gerig nastúpil do vlaku, ktorý smeroval do Prahy, do mesta, v ktorom nikdy nebol. Praha v apríli 1942 nebolo miesto, kde sa dalo ľahko prežiť ako cudzinec s falošnými dokladmi. Po atentáte na Heydricha, ktorý ešte len príde o niekoľko týždňov, bude miesto stále obliehania. Ale aj teraz, na jar 1942, bolo gestapo všade. Udavači na každom rohu. Strach bol vzduch, ktorý sa dýchal. Gerig prišiel do Prahy 2. apríla 1942. Mal zoznam záchytných adries, ľudí, ktorí mu mali pomôcť. Prvá adresa. Žena, ktorá mala sprostredkovať spojenie, bola zabitá. Druhá adresa. Rodičia jedného zo známych. Keď zazvonil, pozreli sa na neho cez dvere a odmietali otvoriť. Považovali ho za provokatéra gestapa. Tretia adresa, rovnaký výsledok. Bol sám, v cudzom meste, bez rádia, bez kontaktov. A bez peňazí. Bez miesta na spanie. Čakajte. V Londýne mu hovorili a ubezpečovali ho, že všade nájde pomoc. Že Česi sú hrdinovia od Zborova. Že odboj ho príjme s otvorenou náručou. No nič z toho neplatilo. Arnošt Mikš neprišiel na dohodnuté stretnutie do Prahy. Gerig čakal 2 dní. Sám, hladný, vyčerpaný. Potom urobil rozhodnutie, ktoré všetko zmenilo. 4. apríla 1942 sa William Gerig prihlásil na policajnom riaditeľstve v Prahe. Neveril, že ho vydajú gestapu. Bol príslušníkom slovenského štátu. Myslel si, že ho jednoducho deportujú domov. Mýlil sa. Nasledovalo nebolo jednoduché rozhodnutie. Boli to týždne výsluchov, vyhrážky, fyzické a psychické nátlaky, vydieranie. A nakoniec Gerig prehovoril. Prezradil gestapákom mená inštruktorov, mená parašutistov, dislokácie jednotiek, miesta výcvikových kurzov, dokonca aj záchytné adresy. Historik Zdeněk Špitálnik to opísal jasne. Gestapo vďaka Gerigovi získalo množstvo cenných spravodajských informácií o celej štruktúre výsadkových operácií z Británie. Udal takmer všetkých ľudí, ktorí mu poskytli pomoc. Hoci to bola pomoc minimálna, v tvojich prípadoch sa jednalo len o dosľah alebo jedlo. Gestapo ho začalo využívať ako nástroj. Posielal ho overovať adresy, kde sa mohli skrývať ďalší parašutisti.
vraždy. Potom prišiel 18. jún 1942. Tento deň sa v kostole svätých Cyrila a Metoda stala jedna z najhrdinkejších cien druhej svetovej vojny. 7 parašutistov, vrátane Jozefa Gabčíka a Jana Kubiša, ktorí zabili Heydricha, čelilo vyše 800 mužov SS a Gestapa. Bojovali niekoľko hodín, nekapitulovali. Všetci zahynuli, väčšina vlastnou rukou. Gerig bol v ten deň pri kostole tiež, nie ako bojovník. Bol tam, aby identifikoval tela. Stál nad telami Gabčíka, Kubiša a ďalších. Mužov, ktorých poznal z výcviku, možno ich priateľov, a ukázal prstom. Toto je ten a ten, to zase ten a ten. Za čo mu Gestapo vyplatilo odmenu. A tu príbeh Williama Geriga prestáva byť jednoznačný, pretože Gerig sa to celé pokúsil zastaviť. Historické záznamy neskorší svedkovia uvádzajú, že od určitého momentu začal Gerig robiť všetko preto, aby ľudí, ktorých mu Gestapo prikázalo kontaktovať, nenápadne varoval. Dával im návo, že mu nemajú veriť. Gestapo to začalo všímať, prestalo ho využívať ako spolupracovníka a nasadilo na neho vlastného konfidenta, Augustina Přeučila, aby Geriga preveril. V roku 1943 sa Gerig pokusil nadviazať kontakt s domácim odbojom cez muža, ktorý sa vydával za odbojára. Bol to agent Gestapa. Přeučil Geriga udal. Horlivo. Nazýval ho zradcom parašutistov. Geriga uväznili na Pankrácii. Neskôr ho previezli do koncentračného tábora v Dachau. Tam čakal na koniec vojny. V apríle 1945 ho oslobodila americká armáda a dokonca mu ponúkli, že mohol odísť s nimi na západ. Gerig to odmietol. A tu prichádza možno najprekvapivejší moment celého príbehu. Gerig neutiekol. Nezmenil si identitu, neodišiel do Argentíny ako mnohí iní. Sám sa prišiel prihlásiť československým úradom. Chcel vysvetliť, čo sa stalo. Chcel si očistiť meno. Keď videl, že to nebude také jednoduché, ako očakával, z väzby ušiel, ale zakrátko ho chytili. Súdili ho v roku 1947 v rovnakom procese ako Karla Čurdu. Karel Čurda a William Gerig. Dvaja parašutisti, dvaja zradcovia. Ale boli naozaj rovnakí. Karel Čurda zo skupiny Autodistance dobrovoľne kontaktoval Gestapo v júni 1942 a udal ukryť Gabčíka, Kubiša a ďalších 5 parašutistov v kostole. Urobil to za odmenu 500 000 líšskych mariek. S Gestapom aktívne spolupracoval počas celej vojny. Zmenil si meno, oženil sa s Nemkou, žil v pohodlí. Bol zodpovedný za smrť 7 hrdinov a za prenasledovanie stoviek ľudí. Gerig zradil pod tlakom výsluchov. Priznal informácie o výcviku a štruktúre. Potom sa to celé pokúsil zastaviť. Končil v Dachau. Na súde Gerig hovoril. Jasne, hlasno, bez výhovoriek. Vyzdvihol to, že ho poslali do krajiny, ktorú nepoznal. V Prahe nikdy nebol. V Londýne mu hovorili, že všade nájde pomoc. A keď prišiel, všetky dvere boli zatvorené. To nie je výhovorka, to je fakt. Čo by ste urobili vy? Sám, hladný, v cudzom meste, plnom Gestapa. Bez rádia. Bez kontaktov, s falošnými dokladmi, ktoré vás nezachránia. Súd nerozliš. 29. apríla 1947 boli Karel Čurda aj William Gerig popravení obesením. Gerig mal 26 rokov. Bol William Gerig zradca? Technicky áno. Predskladil informácie nepriateľovi. Udal ľudí, stál pri identifikácii tiel svojich spolubojovníkov. Ale bola to voľba? Alebo dôsledok série nešťastí, ktoré ho systematicky oberali o každú alternatívu? Navigačná chyba hodila na nesprávne miesto. Poškodené rádio mu zobralo možnosť splniť misiu, uzavreté dvere ho izolovali. Únava, hlad a strach ho dovedli na policajnú stanicu a tam sa zosypal. Karel Čurda a William Gerig dostali rovnaký rozsudok, ale ich príbehy nie sú rovnaké. Čurda predal živých ľudí za peniaze. Gerig sa zlomil pod tlakom a potom sa pokúsil napraviť to, čo napraviť nešlo. Skončil v Dachau a keď sa vojna skončila, prišiel sám. Neschoval sa, nešiel preč. Možno to bol posledný prejav odvahy muža, ktorý ju raz stratil. Pri Beloch na Slovensku, kde skupina Zink pristála v tú marcovú noc 1942, stojí dnes pamätník. William Gerig je na ňom tiež. Nie ako hrdina, nie ako zradca. Len ako muž, ktorý tu bol. Nechám otázku na vás. Zaslúžil si šibenicu? Napíšte mi to do komentárov. Ak vás tento príbeh zaujal, zdieľajte ho. Takéto príbehy si zaslúžia byť vypočuté. Ja vám ďakujem za pozornosť dnešného videa. Ak sa vám toto páčilo, nezabudnite na like, odber či komentár a my sa vidíme na budúce.